Pánu Bohu. Zuzanka! Zuzanka, hráš kľúča. Púpovka. Chudiatko moje. Sadla páva, vedla pána, doniesla mu tri noviny. Zarezanie jeho syny. Ležia. Tej paloce, kde ja chodím len raz v roce. Doniesla mu, nik neverí, kde sú aj ich pekné dcery. Doniesla im takej masy, čo zahojí všetkých osí. Božková kravička, kde je tvoja mamička? Za horami, za lesami. Zuzanka! Zuzka! Zuzanka! Zuzka! Vykladajte, tieto dievča. Poď. Ja sa ho bojím. Dunča? Prosím ťa. Poňa beží, koník beží, koník vraví. Skadial, že si šuhajíček malovaný. Skadial som, slovenského rodu som, duša moja. Skadial som, slovenského rodu som, duša moja. Zuzanka Hraškovie. Zuzka,
Zuzanka! Otec ťa hľadá. Choď. Pán učiteľ. Macochu priviezol. Chudiatko. Zuzanka. Púpavka. Zuzanka, počkaj, toto je Jurko a Jurková mama. Neboj sa, budeme spolu a bude nám veselšie. No tak, tak ich privítaj. Zuzanka. Ešte sa bojí, ale keď sa rozkúka, uvidíš. Zuzka, no tak ich privítaj. Jurko. Choď. Ukáž mu, čo všetko máme. Tieto budú mať mladé. Aj kravy máte? Mhm. Na, pi, pi, pi. Na, moja, na. Je! Prečo? Jurko, počkaj! Zuzka, čo si mu urobila? No povedz. Neviem, boli sme pri prasiatkách. Zuzka. Jurko. No. Musíte spolu dobre vychádzať. Neublížila som mu. No dosť už. Nemusíš hneď pre všetko revať. Jurko, poď, niečo ti ukážem. No bež. Poď. Uvidíš, zvyknu si na seba. A toto je naša mama. Pozri. Ale ja mám svoju mamu. Ja viem. Veď vravím, toto je naša mama. Však je pekná. Mhm. Mm-hmm.
prečo sa tak skoro žení? Nie, starý, ona je rúča. Okolo domu treba robiť. On do hory chodí na týždňovky. Vdovica. Muž jej padol z lešenia v Budapešti. Ešte neobskli vence na hrobe, ale už... Prečo ešte nespíš? Zuzka, kde je Jurko? Spí. A ty prečo nie? Mne sa ešte nechce. Či chce, či nechce, už je veľa hodí. Ale ja ešte nejdem, teta. Veď môj tatko sa žení. Čo vravíš novej mame, teta? To nie je moja mama. Zuzanka, prosím ťa. Otvorene, bitka pri Solferíne bola najväčšia porážka našich vojsk. Noha rúka, gebuľa s čapicou. A mohlo to dopadnúť aj ináč, keby neboli potratili hlavy naši velitelia. Preto tam bolo toľko dodrúzganých, došliapaných ľudí. Nikto nikoho neľutoval. Každý každého znenávidel, prenasledoval ho. Dodrúzgal, zničil, zabil. Na to sa nedá zabudnúť. Na toľkú nenávisť sa nikdy nedá zabudnúť. Zuzanka, ukáž Jurkovi. Dá ho na pílu. Dávaj na neho pozor. Áno. Urobíte, už aj preč.
jazeru. Sú tu aj ryby? Mhm. Aké? Kapri. Kde? Pozeraj. Nerob. Nerob, Jurko. A stačíš? Daj si akúsi resku našiel. Možno je reska, ale zatiaľ ešte stačí. Zuzanka! Jurko! Už ideme, ideme! Dovidenia! S Bohom! S Bohom! Marka! No. Tak čo? Pomleli ste? Pomleli. Kde sú deti? Pri zvonici. Prečo si Zuzku bral do mlyna? Zuzanka vždy so mnou chodila do mlyna. Tak už nebude. A čo má čo dievča robiť v mlyne? Potrebujem ju doma. Minule som hľadala ihly a vieš, kde som ich našla? Pod Zuzkinou posteľou. Chudiatko. Púpavka. Sirot. Čo je, Zuzanka? Chutí? Keď ti nechutí, nemusíš jesť. Ale mne to naozaj chutí, teta. Už som zasa, teta. Len som jedávala s inou lyžicou. Tu máš moju. Alebo chceš Jurkovú? Zuzanka, jedz, prosím ťa. Ja už nevládzem. Si už jedol. Marka. Poďte. Čo je? Chodte von. No čo je? Jano. Poď jesť, vychladne ti.
Marka. Prečo? Prečo si? Keď ja už neviem, ako by som... Tuším, sme taký veľký, ani pri solferíne nemali. Tekulí, faj. Daj mi trošku. No daj. Iba ochutnať. Ten je dobrý. Aj z mojho ochutnáte. Ale kulifajov je lepší. A väčší. Treba priznať, že ani v polnej kuchyni pri solferíne by také nevedeli upiecť. Kulifaj, daj mi ho. Nech ho za teba dojem. No, veď vidím, že ti nechutí. Daj. Mne nemá kto upiecť. Tento mi daj. No a ty si choď od mami vypýta druhý. Tebe istotne dá. Nee, nechcem to zadarmo. Kúlivko, keď budeš rozumný a dáš mi ten posúch, tak ešte dnes uvidíš solferínu. Ak chcete, vezmite si môj. Nie, nie. Od teba nechcem. Kulifajov je lepší. A z dievčaťa nikdy nebude vojak. Ale z neho môže byť, lebo je chlap. Tak, pýtam sa ťa naposledy. Chceš vidieť solferíno? Vidím, že si chlap. Najprv ťa však musím aspoň trošku naučiť po taliansky. Budeš opakovať. O capisco italiano? O capisco italiano. Tak. Prdni večer, prdni ráno. Prdni večer, prdni ráno. Výborne, Kulifaj. A ako chceš vidieť solferíno? Ako Slovák, Maďar, Nemec, Rus? Alebo Francúz? Ako Francúz. Tak musíš povedať? Oui. Oui. Výborne. Celkom dobre ti to ide. Tak pravíš, že chceš uvidieť solferíno. Nemôžeš stále prikybovať. Musíš povedať po francúzsky. Oui? Oui. Ach, pristúp bližšie. A obráť sa ku mne chrbtom. Tak čo, Kulifaj? Už vidíš solferíno. Pustite ho, budem vítať. Pustite ho. Budem žalovať. Všetko poviem mame. Prečo ste to? Počkaj, Kulifaj, neutekaj! Chcel si byť vojákom! Chcel si vidieť solferíno! Kulifaj! Mamička! Jurko, čo je? Čo je zasa? Kto ti ublížil? Povedz mi. Čo sa robí? Ale... Povedala som ti, že sa máte hrať. Veď sme sa hrali, teta. Počuješ? Aká som ti ja, teta? Ale ja som mu neublížila. Prečo nedávaš na Jurka pozor? Ale ja som mu naozaj neublížila. Naozaj. Zuzanka! Ja som... Nechcel som. Ja som naozaj nechcel. Zuzanka!
Poď sa pozrieť. Poď. Vieš, čo robia? Ešte stále jedia. Aj voľa, čo pijú. Nechce sa pozrieť? To dievča si na mňa hádam, nikdy nezvykne. Ale zvykne, musíš byť trpezlivá. Oča mi stále niečo vyčíta. Sleduje ma. Možno aj teraz stojí za dverami. Ale prosím ťa. No vidíš. Pozri, ako pekne spia. Určite sa majú radi. Kuk, ja som vás videla. Zuzanka. Keď mne sa ešte nechce spať. Ale Jurko už spí. Veď ja ho nezobudím, teta. Už som zasa teta. Tak už dosť, Zuzanka. Naozaj treba spať. Zuzka, aj zajtra je deň. A vieš aký? Štvrtok. Pôjde pošta. Dobrú noc. Veď už idem. Tato. Zuzanka, prečo si už hore? Ja by som chcela ísť s vami. Idem do hory, Zuzanka. Ale ja by som chcela s vami. Nemôže, Zuzanka. Tak ja sa v sobotu vrátim. Je. Yeah. Tato! Ale ja by som chcela. Zuzanka, nová mama ťa má rada. Jano! Aj ty ju musíš. Poď! Na rúbanisko ďaleko! No. Idem. Je. Yeah. Dobré ráno, papi. Dobré. Dobre, dobre. Dobre, dobre. Dobre, dobre.
Ujo, pôjdete na ryby? Nie, pôjdem na pavúky. Pavúky? To na čo vám budú? Keď budem mať pavúky, potom pôjdem na ryby. A nemôžem ísť s vami? To si uhádol, Kulifaj, že nemôžeš, lebo si žalobaba. A z takých vojaci nikdy nebudú. Veď som nežaloval. Že nie? A kto bežal s ňukaním domov, keď som mu chcel ukázať solferíno? Lenže vy ste mi nechceli ukázať solferíno. Vy ste ma iba chceli ťahať za uši. No a čo? Mal si chvíľu počkať a bol by si videl. Čo myslí? Že mňa pri solferíne neťahali za uši? A ešte ako. A nie len za uši. Tak čo? Chceš ešte vidieť solferíno? Vy by ste ma zasťahali za uši. Ja by som radšej išiel s vami na ryby. Ako môžeš ísť so mnou na ryby, keď si ešte nevidel solferíno? Jurko, pošta prišla. Poď, poď, Jurko, poď. Tvoja mama by sa hnevala. Čo ty tu robíš? Veď som ti kázala pozametať dvor. Čo tu postávaš? Pozerala som sa na poštu. Pozerala som sa na poštu. Veď sa na ňu pozeráš každý týždeň. Trochu som už pozametala, ale chcela som... Ona sa bude na poštu pozerať. Ber tú vetlu! Čo na mňa gáneš? Ja ťa vyskúšam, naučím ty. Nechce sa ti zavolať, čo? Dobre, prídem. Nechajte ma, ale najprv ťa naučím. Ty, čo to vlastná mňa ťa nenaučila. Ja ťa to naučím. Tu máš tie spagané dlo neposlušné. Zazerať na mňa to vieš, ale zametať nie. A ty po domov. Zametaj. O chvíľu sa na teba prídem pozrieť. A ty dnu. Prestaň na mňa zazerať. Púpavka. Žubrienka. Ubije materiu. Zaplač. Postienka. Zabudne. Na bitku. Pán Boh, daj dobrý deň. Dobrý deň. Aj vám, Zuzanka. Kvietok môj ľúbezný. Ako sa mi ty máš? Trochu si pochudnutá. Jurko, musíš si sestričku chrániť. Veď ja sa nebijem. Ona ma raz Zuzanka udrela. Neudrela. A potom ju mama šticovala, keď otec nevidel. Je to pravda, Zuzanka? Jurko, ja som ťa predsa nikdy neudrela. Mňa tvoja mama každý deň šticuje. Vraví, že na ňu zazerám, hoci nezazerám. Šticovala ma aj za solferíno, tak aby tatko nevideli. Prečo si mi to nikdy nepovedal? No neplač, neplač, kvietok môj ľúbezný. Porozprávam sa ja s ňou. Aj s otcom. No ale teraz musím zaniesť poživeň na pole. Najala som si žencov aj žnice. Keď chcete, poďte so mnou. Nie, teta Jurková mama by sa hnevali, kde sme tak dlho. S Bohom, teta. S Bohom. Zuzka! A ty sa neboj. Ak ťa ešte raz bude šticovať, príď mi povedať. S Pánom Bohom.
chuť. Macocha. Pán Boh daj. Dobrý večer. Janko, ako to? Mal si prísť až v sobotu. Obilie zrelé, z klasu vypadáva. Zajtra budeme kosiť. Čo je? Je zlá. Neposlušná. A nepomáha. Ešte aj Jurka kazí. Dnes odišli a nebolo ich celé po obede. Je to pravda? Stane. Zajtra sa o tom porozprávame. Priniesol som ti čučoriedky. Daj aj Jurkovi. Všetci ste? Je! Tato. Kde si bola, Fagane? Vonku. Len pred bránkou. Tatka vyprevadí. Na nohy zbabrané počlenky. Prečo? Ha? Taká ohľadná kričko! Poviem tatovi! Komu povie? Poviem tatovi! Bude na mňa žalovať! Dani, žalí! Tu máš! Nechal žlutý strigo! Tatko! Tatko! Poviem Janovi! Čo ťa do toho, Kalika? Čo mrzášiš to, dievča? Poviem! Čo ťa do toho? Zuzanka! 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 Tu si! Nechajte ma! Zuzanka! Žubrienka! Počkaj! Kde sa tu berieš? Ubila ma. Tá nová, tam, teta,
Bolí ma. Čo bolo zas? Čapla ťa? Nie, ubila. Zuzanka, prestan plakať. No tak. No. Vravíš, že ťa mama... Teta. Chrbátik. Dotila. Isté si šancila. Tatko, ja nechcem ísť domov. To sa zahojí. Uvidíš, zahojí. Nezahojí. Sused, prečo necháš to dievča toľko odlkať? Čo sa do toho? Choď mu ja. Ja prídem o chvíľu. Ako odlkať? Ak dostane decko na zadok, nič sa mu nestane. Stále ju bije. Jano, strašne ju bije. Bolo sa ti treba znova ženiť. Nebuď primúdry. Čo sa má robiť? Čo tu robíš? Veď máš byť v hore. Prečo si ju zase bila? Kde je? Uložil som ju. Žalovala sa ti. Aj ona. Aj druhý žalovali. Ale to ti nepovedala, prečo dostala. Však? Keby aj povedala. Pre Boha, vidie to ešte len dieťa. Dieťa? Lucifer! Marka, rob tak, aby bolo vždy dobré. Lebo... A len preto si prišiel z hory. Preto. Oh. Iba preto. Nemôžem ísť s vami. Zuzanka, rozprával som sa s mamou. Neboj sa, už ťa nebude byť. Ale musíš byť poslušná. V sobotu ti niečo prinesiem, dobre? No, chod si ešte ráhnuť, je priskoro. Je! Yeah. Včera si na mňa žalovala. Však. Žalovať to vieš, ale pozrie do oču nie. Vstávaj. Nanosíš vody do koryta, budeme prať. Daj. A keď som ťa aj bila, bila som ťa bez príčiny. Mňa mama nikdy nebila.
Teraz som ti jamať. Mňa moja mama nikdy nebila. Teraz som ti jamať. Moja mama mňa nikdy nebila. Suza! Ja by som ťa mohla byť, koľko by som chcela. Ja som tvoja mať. Ak ma budete ešte raz byť, znovu budem žalovať. Suza! Čom som ti ublížila? Čom som ti ublížila? Bijete ma, teta! Ja som tvoja mať! Nie ste moja mať! A čo som ti? Čo som? Teta! Vy ste iba teta! Ja som tvoja mať! Nie ste moja mať! Počujem ja! Púšťu! Som tvoja mať! Sundra! Púšťu! Doláme! Naložím ti barlo zo pár takých, že sa toho dievčaťa v živote nedotkneš! Cundra! Líza! Čuš ty, Solferino? Marš do komory. Jano. Čo chceš? Chcem sa s tebou rozprávať. Ale iba s tebou. A čo chceš? O Zuzke chcem. Je to tvoja dcéra. Viem. Nebuď tetrová, chrán si svoje dieťa. Inak si ju vezmem k sebe. Je to dcéra mojej sestry. Nedovolím jej ubližovať. Sadla páva, vedla pána, doniesla mu tri noviny. Zarezanie jeho syny. Ležia, ležia v tej paloce, kde ja chodím len raz v roce. Kde ja chodím len raz v roce. Doniesla mu, nikt neverí, kde sú aj pekné dcery, kde sú aj ich pekné dcery. Doniesla im takej masy, čo zahojí všetkých kosy. Čo zahojí všetkých kosy. A ja stojím, čo kvôl plote, smutno snívam o živote, smutno snívam o živote. Daj mi, milá, tiež tej masy, čo by ma zbavila strasti. Nechcem skočiť do priepasti. Pošta, pošta prišla! Pošta, pošta ide! Kde si bolo, Fagane? Pošta prišla.
A čongy zbrízgané. I vegan. Zafrkal spod koča. Však, Jurko. Tak zafrkalo spod koča. A hlavne na teba frkalo, ty nepodarča. Pozri sa na Jurka, aký je zafúľaný. Pozri sa, ako vyzerá. Nevieš na ňu dávať pozor. Komu povieš? Komu povieš? Komu to chceš povedať? Komu to chceš povedať? Poviem mojej babičke. Ja to poviem. Mojej babičke to poviem. Domov sa mi nevracaj, ty zafrkanča! Už zase ľubila. Vy o tom, Jano? Čo ja viem? Zuzka! Zuzka! Kam utekáš, Zuzka? Preboha, kam bežíš? Zuzka! Nespíte. Vstaňte. Veď posvite. Chráňte si Zuzičku. Macocha zase ju zranila. Pozrite. Boľka. Špie. Dúchnite. Ochladte hlavičku. Privinte. Pohľadte. Skorej za celie. Nedajte byť viac. No, rúšajte z postele. Alebo ma už nerada. Thank you.
Zase bude bitka. Musím si umyť nožičky. Pán Boh, daj dobrý večer. A? Dobrý. Čo sa robí? Čo sa stalo? Kde je Zuzanka? Utiekla. Čo? Kedy? Dnes na obed. Ty si ju... U teba Zuzanka? Nie, ani tu nebola. Stalo sa niečo? Jano! Jano! Zuzka! Zuzanka! Jano! Čo sa robí? Zuzanka! Čo je? Čo sa stalo? Jano! Čo sa robí? Zuzanka sa stratila. Kedy? Zuzanka! Zuzka! Si tu? Tu. Dobré ráno. Á, daj pán Boh, dobré ráno. Melieš, melieš? Budem mlieť. Dodo! Púšť vodu! Áno!
Aj u vás bola taká búrka. Celú noc sme vyhazovali konáre. A pole nás predháte, aby ju nestrhlo. Hlavná večer budeš mlieť. Dialo, ako by sa nebo otvorilo. No, na noc vrecia. Harlina! Pri hači sme našli utopenca. Vidíš, vravela som, ešte vence na Hzíkinom hrobe neuschli a tebe sa už bolo treba ženiť. Tetrov! Masucha ju zmárnila! Aj ty si na vide, aj ty! Jano! Jano Hraško. Našiel som ju v jazierku. Zuzanka Hraškulča. Púpavka. Žubrienka. Ubije materiu. Zaplače. Postenka. V kútik sa utúliac. Metla kde u dverí. Zodvihne v úchytku. Poslúcha úlomček. Upadli materi. Zúbky naň vyceri. Už zabudla na bitku. Zuzanka Hraškulča. Púpavka. Žubrienka. Jano, starý, spíš? Zrazu húčať, čuť. Musíš ho odraziť. Teraz hneď. Nezabuď. Jano? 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 Jano. Jurko. Jurka. Môj. Máš Jurka. Počuješ? Striga.